Veľké Pán Boh zaplať za noc milostí, ktorá sa uskutočnila v piatok 14. augusta 2026 vo farskom kostole svätého Štefana Uhorského kráľa v Piešťanoch. Často rozímaj o mojom utrpení, ktoré som pre teba znášal, a nič sa ti nebude zdať veľkým z toho, čo ty vytrpíš pre mňa. Najviac sa mi páčiš, keď rozímaš o mojom bolestnom umučení. Spájaj svoje malé utrpenia s mojím bolestným umučením, aby mali nekonečnú hodnotu pred mojou velebou. 1 hodina rozímania o mojom bolestnom umučení má väčšiu zásluhu než celý rok bičovania sa až do krvi. Spolu poboskajme jeho rany. Zbierajme kvapky jeho krvi. Ošetrujme jeho hlboké rany. Učežme jeho vlasy, nasiaknuté krvou. Osúžme jeho tvár od pľuvancov a faciek. Obmyme jeho stríznené telo pokryté potupami. Napojme sa krvou a vodou, ktorá vyteká z jeho prebodnutého boku. Prežívajme stále v duši jeho bolestné utrpenie. Poďakovanie. Odprosujúca pobožnosť za Slovensko a Čechy. V láske, z lásky a pre lásku. Ďakujeme nebeskej Matke za jej ochranu a požehnanie. Ďakujeme kňazom za ich službu. Ďakujeme všetkým veriacim za účasť, pripojenie, šírenie a modlitby. Panna Mária hovorí: Nikto tu nie je náhodou. Podľa Božej vôle s nebeským Otcom si vás vyberám do svojich plánov. Záleží len na nás, ako sa rozhodneme. Nezabudnite, kto však vytrvá až do konca, bude spasený. Matúš 24:13. Všetko, čo obetujete môjmu srdcu, stane sa v mojich rukách hroznou zbraňou v boji za víťazstvo v tejto bitke. Obetujte mi vonné kvety svojej lásky. Milujte viac, milujte intenzívnejšie. Buďte všetkým príkladom, uplatňujúc životom nové prikázanie môjho syna Ježiša. Milujte sa, ako som ja miloval vás. Nesúďte, nekritizujte, nezatracujte. Buďte ku všetkým dobrí, ohľaduplní a milosrdní. Buďte rosou mojej materinskej nežnosti, zostupujúcej na púšť egoizmu a nenávisti, vyprahlosti a nedostatku lásky. Povstaň, Pane, a rozožeň svojich nepriateľov, nech tí, čo ťa nenávidia, utekajú pred tvojou tvárou. Nočná adorácia. Navštevuj ma a zotrvávaj so mnou v noci a ja budem pracovať pre teba počas dňa. Až v nebi spoznáš hodnotu takto strávenej hodiny. Miluj bez prestania, nikdy neustávaj. Každú vec konaj len z lásky. Kríž, ktorý musíš niesť, z lásky. Ťažkú prácu, ktorú musíš vykonať, z lásky. Vrúcnú modlitbu, ktorú od teba žiadam, z lásky. Utrpenie, ktoré od teba denne žiadam, z lásky. Únavu, ktorá sa ťa zmocňuje, z lásky. Vyčerpanie, ktoré ťa zráža k zemi, z lásky. Tvoje obmedzenia, ktoré ťa pokorujú, z lásky. Nedostatky, ktoré ťa sprevádzajú, z lásky. Celý svoj život, ktorý mi ako dar prinášaš, z lásky. Len vtedy budeš na zemi slávou Máriinou. Len vtedy budeš môcť splniť poslanie, ktoré som ti zverila, a dáš vykvitnúť vo svojej osobe, vo svojom živote a vo svojom diele, v záhrade mojich najväčších a najmimoriadnejších divov. S láskou a s radosťou ťa žehnám. Tiež pripomíname slová otca arcibiskupa Sokola. Nedajte sa znechutiť nikým, ničím, ani sebou samým. Ďakujeme Bohu za všetkých a všetko. Prosím, Otče náš, zdravá z Mária, sláva na úmysly Panny Márie.
Pane, daj, aby v nebi nechýbal nik z tých, ktorí sa k Tebe utiekame a za ktorých prosíme aj cez noc milostí, za spásu všetkých. Nech vás žehná Pán a nech vás ochraňuje. Nech Pán rozžiari svoju tvár nad vami a nech vám je milostivý. Nech Pán obráti svoju tvár k vám a nech vám daruje pokoj. Buďte požehnaní, buďte svätí. Buďte na slávu Božiu na tejto zemi.